OK, Kangerio. Môžeme začať, cirkev? Ste pripravení, cirkev? Dikavada džive varesave san, zmocnímen, halleluja. Verím, že Duch Boží je na tomto mieste. Pačal, že ho sem tom duchu zino ademáš, karamende. Sako džanom palo por jadok, andro kerle de vleskero, na mušina v tele perel. Každý týždeň sa to furpe zodal pakino tenas. Dodržajme Boží poriadok. Kamioma sarkangeri, prada tan. Lebo páčav, že ducho zle devleskero ino ade. Me páčav. Ale kamam andal dojek jilo, andal dojek číp. A da džives, te priviti nás ade, maškaramende, le sentne duchos. Haleluja! A vidíme sentno duchos maškaramende. Lidža saha korigin tu, mino raj, mino del. Kera da džives, avke sar tu kames. Cirkev, na pozbudenie pre vás. Prečo sa narodil Ježiš Kristus? Prečo sa narodil Ježiš Kristus, cirkev? Ježiš sa narodil, aby zachránil ľudstvo od večnej smrti a daroval nám večný život, cirkev. A to hovorí v Biblii, Rímanom 6:23. Peno, lebo odmena za hriech je smrť, Šunčan, lebo odmena za hriech je smrť. Tute me sa ma samore binošne a bialo binos užarla za men omeriben. Ale šuná kaná církev, ale Boží darom milosti je večný život Kristovi Ježišovi Pánovi v našom a da penolola me devleskero. Kristus porazil moc hriechu a zachráni ľud od hriechu. A da penelando titul 2.14. Ob dýňa peskero dživipen vašamenge hojamente cine labri andral saborin andral saboro nalačipen a žužarža peske amen. Hojte abas leskere manuša so igen kamen tekero olačipen. Kristus porazil moc, porazil diabla, porazil všetko, dojek nalačipen, dojek benges, samoro to ďalem preláčo ben, o Kristus nerinža, zachránil ľudstvo, církev. Kristus prišiel, aby nám dal milosť, oj tele láme nabrian, dale tma, a te tobe láme nandro svetlos. Kristus prišiel, tele láme nandrale, andalo samoro nalačipen, andalo dojek binos, a te to veľa mena, andre leskeri milos, andre leskero kamiben, o tu teme a da dives, te vičina spes, o čavele de leskere. Môžeme sa postaviť, církev, môžeme sa postaviť, na džanav sa tu mnimines, ale ne mnimina vo duchu zle de leskero i nade. Šun kangerio, o lav, penel, ando matuš, 11:28:30, šun so penel, možno nadžanám sa na dažive za mňa prada tán. Ale Kristus, ktorý zvýťazil, sa vám na prady púv, zachránil ľud od hriechu, dal nám milosť, čo so penelo lávne de vleskero. Amen ke mande, savore so tumen, trapinen, a hintumen ke pares, metumen ke dava, o odpočivimen, len pre tumen de miro jarmo, a siklun mandar, bo mesom cicho a pokorno androhilo, ela tu menge lokeder androhile, a šun kangerio, o jarmu bez tobo, premen le džvirinenge, hojte círden o verdan, a šun akano Kristus okeril, bo miro jarmu, hintu menge, pro lačo, a odaso, metobav, pre tu mende, te lidžal him lokeder. O Kristus, kanabla prepuf, círľa menabri, andal dojek prekliatstvo, andal dojek binos, obžu žarža, a dýňa men nebo dživipen, a dýňa meno jarmo samo ino loko, andre lesta anda marodel, nadža nam sana da džive zavljam prada tan, možmo prežas paripen, možmo prežas paripen, duk, apsa, možmo nikotka den nachalo, brada tan.
Arakuda da Jesus na sente devlea. Arakuda da Jesus andeleskeri pritomnost. Arakuda da Jesus lea. A vaso da kangiro kama vketane te vicinas. Bramarodela. Toma da Jesus sangue leskero Kristos. Ten ktorý strúfil, ten ktorý zvíťazil, ten ktorý je, aj bude, a jeho meno je Ježiš. A baba da Jesus sangue tu te mirodel. Tu sa lo krális, la pubakero, le neboskero. Ty si stvorca neba a zemi, Pane. A baba da Jesus sangue tu te, Pane. Čorde vlatino ducho zabri prada tam. Kierde vlatini bučavke sa tu kames. Kerab ke sartu kame za dajives. Le controla un pra sabore stel tu miro del. Sorde va tiro rada da dajives. Obsu jara da dajives. Picha de va tiro duco sprada tan. Picha de va tiro duco za dajives sprada tan. Tiri kangeri. Tut bara o Jesus. Se me ja kvali duco sveti. Kamas de va tas do tiro sentona. Kangeri, nie prestávaj sa modliť. Modli sa. Dereba šakama som, dereba haj. Dnes o Ježiška nás aspro Kristus. O ben peske gondolilas. Žos vyťaz inža. O dohoka nás aspro Kristus. O ben asalas. A lovna džanelas. E bučile de bleskeri. Ovna džanela ze voľa, ale devleskeri sa vy sa zbičať jandalo nebos kodat kočo. A džane sokerča to džale benges prelač, to džale benges prelač, lebo Kristus vyťazil, náš Pán vyťazil, náš Pán strúfil. A vašo dáka lakina a dačíves kamáv Te bisnabinas. São os vetos onde um galo quando inja geo muia achou a nauxela. O Cristo, o Vavia, temere te uxel, ai andurai o samente ane. Xum, sa os vetos, o jungalo, gondo inja geo muia, Achou a nau de estela O Cristo O Bumbo O Balha Temere até o Xê Ai adorai o Salmente Anel Achou o Cangueirinho O peixo de Salmolo O duito de Salmolo O quinto de Rotrito Jes, Rotrito Jes, Ustilo, Taradante Dungo, Spasitelis, Spasitelis, Ustila, Amendas, Les Parite, Saos Vetos, Rotjungalo, Jesadulo, pena. O trito Jesadulo, o trito Jes, o trito Jes, o trito Jes, o trito Jes, o estilo. Spasitelis.
spasiteľ ísť. Už ti nám a mne dáš nezbavite. A mano ten spasiteľ ísť. Spasiteľ ísť. Už ti nám a mne dáš nezbavite. Ten je Marca Kangrio. Koni Riča. Ježiš. Kos vyťaziča. Ježiš. Kos zachraniča. Amen. Ale
je živý pán. Budeme slúžiť Bohu živému. Nechceme slúžiť nikomu inému, lebo náš Boh, ale ostáv. On je živý pán. Boh, on je živý. Tak cirkev a mare de vleske sa vo počinja peskere sente ratea peskere teščoa a vaš odá odopeno nechajte deti ku mne lebo so amen a vaš odá kamas ketane te ženinel le čavorenge kamas te ženinelenge sam pripravimen kangeri te has do peskere vasta kamam kangeri o ketane te šaveno čavore. A te šalenge ženi nas a penen lače lavou pralenge rodživipen. Toto je ta generácia sabi kadine generácia sa veďana dureder a kerna e bučile do leskiri a kamav te ženi nas nege ketane. Aven kangero jaz dure derbu. Hazdem peskerem hangia, ženina zlenge. Dada andalo nebos, me ženina panie, ale čavo renge panie. Manga dola tiro vás dolo pralende debla. Marakanastar debla, te birinem peske te kidol tut abri Ježiš. Marakanastar te rozhodinem pes prekal tute Ježiš. Me ženina v panie, ne tiro sento na panie. Delen debla múdrosť, páne, debla lengere rodičem, páne, sar debla len te prevychovinem, páne, avri, ve te birine lenge te sikavo, debla, že kotu sála, te zakamen pes, andre, tu te Ježiš, debla. Me ty ženina, páne, je detsko služba, páne, ženina, debla, nech sú vedení, páne, tuha, páne, debla, a sasua dačuje s leným pripravime, sasua dačuje z vakerna, preko čavore, páne, de debla, te párolo, da debla, a te birinen te achaleo buteder devla mocnom mene Ježiša Krista. Sopenele kangiri, amen, aleluja. Ok, môžete ísť. Abke kangerio, kam ste ďal dure den ande pritomnos de vleskeri. Šahuš sa spe peskere pindre. Aleluja. Slava ti, Duchu Svätý. Mane de la bare del kami bien pani, mon sartiro mi rorai. Nane de la kas, kovi peski zaslužim džazela, a marokami bim, panje.
Ježiša, tu je Gvirodeo. Kamaste vaza Ješua Tirona, prekadat ham, Pane môj. Aleluja. Yeshua.
tutti a vas mi dorai mi rodem. Glalo trono smejava, modlitba mejava, vakede vla tu manca. Glalo trono smejava, modlitba mejava, vakede vla. Modlitba mejava, vakede vla tu manca. Tu sal sento, tu sal sento, nikona ne sal santu.
tu sam se namarna. A zdas tut prekada ta mi rode. Niko na ne se tu sa raja tema. Aleluja.
Jezus obećał. A vladibiska namela, kamel tara kela me, sanuja raspeleste Jezus. Andro pacha bente bechas, emo bibate na bukas, kamel same. O Jezus opędza, a magibiska nabela, a maltara kela me, saruja raz peleste, Andres Soste, andro bacia pete besas, e mopi pate na mucas, amen sa. Camel dar aquele amém, sarujarás peleste. Na canapies, na canaqueres ou na latite. Amém, same, cangiri, canjaveia. Acorxum cangirio. O Jesus opendia, a magia escana. Ani tu, ani menadža nezmeste. Amen, tara, ke, amen, sa ruža raz peleste. Amro, bača, ben, tebe, šašu, emoti, date, nam, bukas. Amen, same, kangeri, kaj, čas, lea. Akor, šun, amen. Amen, hujaras, pre amaro kralis.
Para devolverlo a ti lo sento nav te. Ti lo sento nav. Ti lo sento nav. Tu canave a Jesus. Vasti di cangeri. Pame na pringiara so chaso stagno gives. Ale tu amen che penes. E te pieinas. Le bona jana so chaso scanavo. A te pesha sandro pacha ben. A te pesha sandre modri baraya. De canave a Jesus. Te ara che sandra mare hile irmen. Jesus Christus. Andra mare hile. Te irino tiro na Jesus. Oi canave a Jesus te nala jas pes pacha ben. Sali che pace spiro dele. Sali che pace Israele spiro dele. Dele la tenciva spero a mostrato mi sciacco zewa. Te cai somma nella raia Cristo. Nane o da po furti. Ale tu mi rorai dele. Sal po furti. Te piri naste di che labri raia. Debo mai sigo aves, mai sigo aves parte di cangere Jesus. O chasi mi che pace trae a miro de, loro bo shaka basse ne di anavai. Shalav tu Jesus, te chi das pesche furavi tu Jesus. Te ando pare chasi, te ando lacci chasi. Sei so tampre cada mano de Jesus.
Církev. Náš Pán je na tomto mieste. Amen, haleluja. Leskeri prítomnosť hini gembari a zacno. Nažanav a da džives samo časo zin mekfedera ale a da časo zin mekfedera ande leskeri prítomnosť kana sam lea pa leskeri koča pa jamaro dela a da in mekfedera. Tel navle de leske barardo amen gilama spiture del kangerio. Benjalan se pritomos de la screen igen igen dragani per calamende igen zatsno me pritomos de la screen per calamende ale pacha jandro kerle de la skiro hino lavle de la skiro igen zatsno čo robi Božie slovo prostredníctvo Biblii. Boh hovorí ku človeku, slovo nás robí rozumným, zmocňuje našu vieru, dáva nám pokoj a chráni nás, aby sme sa nepotkli. Je užitočný, vyučovaný na karhanie, na napravanie a na vychovanie, na kázanie v spravodlivosti. Dáva nám svetlo, posilňuje nás a dáva nám nádej. Bože slovo hovorí Andro, Žalm 130 a 5. verš peno. Na Hospodina očakávam, na jeho slovo očakáva moja duša. Očakávaš dneska na jeho slovo, cirkev?
očakávaš dneska, aby duch Boží bol rozprávaný ku teba dneska. Amen. Šávala maro pralo, tondas. Saveské kamaste, ženino. Kamelenské kangirio, te ženino. Amen, určite, amen, presne. A bažudáka ma vsako váza de pradatán, te lházlo a te ženina za mare praleské. A modlím tu tkavke. A dala v te lva kerdo ke mande. A te perelan de la čipoda. Aleluja. Me ženina v pane le tondaske, pane. Tire časke de vla. Dede vla tela da žive sar je kanalos. Savo tu prudine speskero gido lav. Skrzo da kanalos. Andreleskero duchos. A sa sva da žive zela vaker do tevla tiro lav de vla. Te pirino te perel andrela či poda da žive. Ote ano stonasobne, pani, tiro lav, pani, da žive s pani. Manga v tu devla tiro duchos de vla. A da žive zdevla te vakero skrzele ste, pane. Nech tvoje slovo, pane, dneska prichádza, pane. Osvedčuje, pane, znovuruduje, spasuje, zachráni, pane, oslobodí, pane, a uzdraví, pane. V mocnom mene Ježiša Krista. Amen. Amen. Pán ti žehnaj církev, haleluja, Boh je dobrý, amen. Amen, haleluja, kto je požehnaný na tomto mieste. Haleluja, ja chcem takto, že koho sa dotkol Boh na tomto mieste. Haleluja, to je to najlepšie, haleluja. Sláva Bohu, bratia a sestry, som veľmi rád, že môžem byť s vami, že môžem sa podeliť nakrátko s Božím slovom a odozdávam pozdravy od pastora, od jeho manželky, sú v Grécku. Ja som hovoril pastorovi, že Korint už je dlho bez pastora, keby chcel tam ísť, ale povedal, že ide späť. Takže dobre, príde späť, nebojte sa. OK, má dobrý čas a tak. A to je dobre, to je super, haleluja. Bratia a sestry, Boh mi dal slovo. Boh hovoril ku mne a verím, že Boh bude hovoriť aj ku tebe. Budem pokračovať v jednej sérii o trápení, takže poznáte moje témy nádej v trápení, pokoj v trápení. A dnešná téma je pomoc v trápení. Brada, sestra, chcem ti narýchlo povedať, že keď ti treba pomoc v tvojom trápení, čokoľvek to je, čo si prechádzaš, Pán je tvojou odpoveďou. Amen. Haleluja. Sláva ti, Pane. Sláva ti, Ježiš. Sláva ti, Pane. 1. Peter 5.10 hovorí takto. Nemusíš si otvoriť, lebo budeme dneska hovoriť z iného veršu. Boh všetkej milosti, ktorý vás povolal v Kristovi do večnej slávy, keď trochu potrpíte, vás zdokonalí, utvrdí, upevní a postaví na stálý základ. Brada, sestra, Boh si ťa povolal pre večnú slávu. A keď ešte len trochu potrpíš, už len trošku, čokoľvek to je v tvojom živote, a ako dnes Arpad vyznával v tej poslednej chvále, že Pán Ježiš je blízko, tak už len trošku potrpíš a Pán si pre teba príde. A zoberie ťa na miesto, hovorí Jan 14. kapitola, kde je On. On ťa zoberie tam, kde je On. A budeš vo večnej sláve, kde už trápenia niet. Pozbudzuje ťa to. Halelúja. Poďme spolu Lukáš 8. Ja ostávam verný evanjeliu Lukáša. Prešli sme sa mať nejaké príbehy spolu. Začali sme keď Pán Ježiš prišiel do Kafarnaumu, v 7. kapitole uzdravil stotníkovo sluhu. Potom sme sa rozprávali o tom, ako žena hrešnica priblížila sa k Pánovi v dome Šimonovho, to farizeja. A Pán Ježiš jej
odpúšťa, dáva jej novú nádej. A potom sme sa rozprávali ďalej o tom, ako Pán Ježiš stišil búrku na mori a ako môžeme mať pokoj v trápení, aj keď nebezpečenstvo a trápenie a čokoľvek je okolo nás, ale môžeme mať pokoj. A dnes by som chcel ísť, jak Ježiš hneď čo stišil búrku, potom išli do kraju Genazérov, pohanský kraj, a tam vyháňa démonov z jedného mladíka. Veľa ľudí sa snažili vyhnať týchto démonov z neho, ale sa im nepodarilo. Tí démoni ich začali hnať, a viete čo, nikomu sa nepodarilo, aj keď akí svätí mužovia prišli, nikomu sa nepodarilo vyhnať týchto démonov z tohto mladíka v tomto kraji. Pán Ježiš jedným slovom vyháňa týchto démonov a potom ho ľudia z toho mesta prosia, aby išiel späť, aby išiel preč tamať. Zľakli sa. Pán Ježiš prichádza teraz, je to 8. kapitola od 40. veršu. Pán Ježiš prichádza na druhú stranu, takže išiel na druhú stranu, preplavme sa na druhú stranu a teraz sa preplavil späť tam, kde bol. A môžeme si narýchlo prečítať tento príbeh. Amen. Takže je to Evanjelium 8:40. Evanjelium podľa Lukáša, prepáčte, kapitola 8, verš 40. Keď sa vrátil Ježiš, privítal ho zástup, lebo všetci ho už čakali. A hľa prišiel muž menom Jairos a ten bol predstavený synagógy. Pádol Ježišovi k nohám a prosil ho, aby prišiel do jeho domu. Mal totiž jedinú dceru, asi 12-ročnú, a tá umierala. Keď Ježiš išiel, tlačili sa k nemu zástupy. Tu akási žena, ktorá mala 12 rokov krvotok a hoci všetko svoj majetek vydala na lekárov, nikto ju nemohol uzdraviť. Pristúpila odzadu a dotkla sa mu jeho rúcha a krvotok sa raz prestal. Opýtal sa Ježiš, kto sa ma dotkol? A keď všetci popierali, povedal Peter, tí, čo boli s ním, majstre, zástupy sa tisnú a tlačia ťa. Ale Ježiš povedal, dotkol sa ma niekto, lebo som pocítil, že sila vyšla zo mňa. Keď teda žena videla, že to nezostalo v tajnosti, trasúca pristúpila, padla pred ním na kolena a povedala mu pred všetkým ľudom, prečo sa ho dotkla a ako naraz ozdravela. A on jej povedal, dcéra, tvoja viera ťa uzdravila, choď v pokoji. Tu prestanem, lebo nebudem mať čas, určite nebudem mať čas ísť aj to, čo sa stalo a aký zázrak sa stal Jairusovi. Takže ostaneme tu. Hej? A keď ešte bude čas, tak pôjdeme ďalej. Brat a sestra, keď sa Ježiš navrátil späť, zástup ho čakal. Ľudia ho čakali, čo je veľmi dobre. Ježiš bol obľúbený. Ježiš predtým, než odišiel, tak uzdravoval, vyháňal démonov, kriesil mŕtvych. A toto všetko sa počulo a keď Ježiš prišiel naspäť, zase veľký zástup ho čakal. A privítali ho, hovorí Lukáš. Privítali ho, očakávali ho. A teraz zrazu zo zástupu vyšiel jeden muž, Jairus. Predstavený synagógy, pastor synagógy, hlava synagógy. Prišiel pred Ježiša a padol mu k nohám. A prosí ho, aby prišiel s ním k nemu domov a aby uzdravil jeho dcéru, ktorej bolo 12 rokov a umierala. Brada, sestra, toto je veľký problém, veľké trápenie. Jairus bol členom rady tejto náboženskej farizejov a zákonníkov, ktorý sa hovorilo Sanhedrin, ktorí boli ľudia, rada veľkňazov, kňazov, farizejov, zákonníkov, ktorí súdili pána Ježiša, súdili Petra, Jána, súdili Pavla. A každý predstavený synagógy bol členom tejto rady. A predstav si, tento muž, takýto veľmi významný muž pre celé mesto, veľmi, veľmi rešpektovaný, popredný muž v tom meste, prichádza k pánovi a hovorí, Ježiš, mám problém, mám trápenie. Skúsil som všetko. Ako predstavený synagógy si viem predstaviť, že viedol niektoré rituály, ktoré sa dejú v Biblii, ako exorcizmu, vyháňali démonov, modlili sa tiež za chorých,
prehlasoval čistých a nečistých a modlili sa za ľudí, slúžil story, vysvetloval Božie slovo a tento muž, brada, sestra, prichádza k Ježišovi a pýta si pomoc. Tento muž padol na kolena a pýta si pomoc. Počuj, vieš, prečo si pýtal pomoc? Lebo Ježiš bol niekto, kto mal moc. Je tak? Ľudia hovorili o Ježišovi, že Ježiš, ty hovoríš, on hovorí ako niekto, kto má moc. Nielen niekto, kto má múdrosť, nielen niekto, kto vie vysvetliť, nielen niekto, kto vie vyučiť, ale niekto, kto má moc. Haleluja. O, brada, sestra, Božie kráľovstvo nie je len o slovách. Nie len o kázniach, nie len o vyberaných slovách, ale je to o prejavovanie sa Božej moci v tvojom a v mojom živote. Haleluja. Je pravda? Amen? Amen, haleluja. Počuj, ako predstaveným synagógy, on vedel, že to, čo on pýta, že to, čo on si pýta, a to, po čom jeho srdce túži, a aby niekto vyriešil toto trápenie, vedel, že jeho moc nestačí. Poprosil ďalších svojich kolegov, predstavených synagógy z okolikých mestoch, poprosil farizeu, poprosil kňazov a poprosil všetkých svojich kolegov, s ktorými mal vzťah a s ktorými slúžil, aby sa prišli a modlili sa za ňu. A nič. Brada, sestra, bol beznádejný. Všetko vyskúšal, ale nemal moc. Ani jeden z tých popredných náboženských ľudí nemal moc uzdraviť túto 12-ročnú dcéru Jairusovu. Ježiš bol niekto, kto mal moc. Maria Magdalena na námestí, niekto tomu hovorí, že jedno námestie v Jeruzaleme alebo v tých mestách bolo, tým hriešným námestiam sa hovorilo také červené námestie alebo rudé námestie. A Mária Magdalena, posadnutá mnohými démonami, nikto jej nevedel pomôcť. Možno Jairus tam bol, možno Nikodém tam bol a ďalší z rady a chceli vyhnať tých démonov z tejto ženy, ale nikto jej nevedel pomôcť. Tak ako Jairus si uvedomil, že len Boh vie toto urobiť, tak aj Marie Magdalene vedel pomohnúť len Boh. Len Boh. A verím, že to aj potlačilo Nikodéma, aby sa stretol s Ježišom. Lebo sa diali veci, ktoré len Boh môže robiť. Oni mohli prosiť, oni mohli vyznávať, oni mohli nejako hovoriť Tóru a hovoriť žalmy a prorokov a mohli vyznávať Mojžišov zákon, ale nič sa nedialo, lebo nemali moc. Pán Ježiš jedným slovom vyhnal démonov z Marie Magdaleny. A oni sa o tomto počuli. Jairus počul o jednom zázraku v 7. kapitole, hneď kapitola predtým, že Ježiš prechádzal mestami a videl, keď prišiel a prišiel ku bránom mesta Naim, tak tam videl, ako ľudia nesú rakev a nesú niekoho v tejto rakvi, neboli to rakvi vtedy, boli zabalení, ale hovoríme v dnešnej dobe, vyniesli tohto mládenca za mesto, aby na cintorín, lebo za mestom boli cintoríny. A Ježiš skriesil tohto mladého muža a dal ho späť jej mame, jeho mame. Toto sa dopočul Jairus. A hovorí si, nikto mi nevie pomôcť. Ja nemám moc, moji kolegovia nemajú moc, ale Ježiš, ty máš moc. Dopočul sa. A počuj, pán Ježiš, jednoducho, keď povedal Jairusovi, OK, pôjdem s tebou, Jairus bol naplnený nádejou, lebo bol beznádejný, nikto nevie pomôcť. A čo tam robí Jairus? Je sklonený pred Ježišom, na kolenách. Vieš o tom, že už vtedy členovia rady a hlavne tej náboženskej dali oznámenie, že ktokoľvek by sa spojil s týmto Ježišom, bude
bude vyhnatý z nás, z našej rady. Jairus riskoval svoje postavenie, svoje vzťahy v rade. Všetko, čo budoval dlhé roky, aby sa stal predstaveným synagógy, aby sa stal členom rady, aby sa stal týmto významným a rešpektovaným mužom v celom meste. Ale pozri sa, čo je dôležitejšie? Buď sa skloním pred Ježišom a stratím toto všetko a Ježiš mi nepomôže. Počuj, buď sa skloním pred Ježišom a stratím toto všetko a Ježiš príde a uzdraví moju dceru, alebo sa neozvem a budem pokrytec a pôjde mi len o svoje postavenie. Brat a sestra, musím to na tomto mieste povedať, že mnohokrát mnohí ľudia nechcejú pomôcť kvôli svojmu postaveniu. Nevedia sa zastaviť a pozrieť sa na svoju rodinu kvôli svojmu postaveniu. Kvôli tomu, kto sú a čo stratia a čo ich to bude stať. Ale pozri sa, čo je dôležitejšie. Tvoje postavenie alebo život tvojej 12-ročnej dcery. Čo je dôležitejšie? Život. Amen. Brat a sestra, tento Jairus bol na kolenách a prosí si pomoc. Hovorí, Ježiš, prosím ťa, príď do môjho domu a uzdrav moju dcéru, lebo umiera. Pán Ježiš povedal, idem. Pán Ježiš nikdy neobíde ľudí, ktorí majú potrebu. Nikdy neobíde ľudí, ktorí si prosia a potrebujú. Vieš, brat a sestra, ako Ježiš išiel s Jairusom a veľký, Biblia hovorí, že veľký zástup sa tlačil na nich. Ten zástup, ktorý ho čakal na tej druhej strane, ten zástup, celý zástup išiel s ním a išli k Jairusovi domov. A stalo sa niečo, že po ceste do toho domu tam bola jedna žena, ktorá potrebovala pomoc. Tak ako Jairus potreboval pomoc, tak aj ona potrebovala pomoc. Bola tam žena, ktorá mala 12 rokov krvotok. Mala dlhé roky chronické, zdravotné, ženské problémy. A potrebovala Ježišovu pomoc. Jej trápenie bolo veľké. Predstav si Levitikus, 3. Mojžišova hovorí o tom, je to, myslím, že 15. kapitola, kde hovorí o tom, o tejto veci, a tam hovorí o tom, že keď žena má dlhšie cyklus ako normálne, tak je nečistá. A predstav si, že táto žena, ktorá potrebovala pomoc a chcela sa dotknúť pána Ježiša, sa ho nemohla dotknúť. Pre rituálne dôvody, pre Mojžišov zákon. Stolička, na ktorú by si sadla, by bola nečistá. Postel, na ktorú by si ľahla, by bola nečistá. Ľudí, ktorí by sa dotkla, by boli nečistí a nemohli by ísť do chrámu a na modlitby a do synagógy a boli by nečistí. Museli by ísť cez očisťovanie, rituál, ďalší rituál. Brat a sestra, toto bola veľmi veľký problém. Biblia hovorí o tom, že takáto žena musí byť vytlačená, označená za nečistú. Bola vytlačená z mesta, vytlačená zo svojej rodiny, vytlačená zo synagógy, ktorú Jairus viedol. Predstav si, povedal, nemôžeš, si nečistá. Jairus ju prehlásil za nečistú. A predstav si, ona bola vytlačená za mesto. Vieš, je to ako niekto, kto má malomocenstvo. Niekto, kto musí byť vytlačený a nemôže byť medzi ľuďmi. Dlhé roky, 12 rokov bez rodiny, bez spoločenstva, bez priateľov, bez blízkych, bez synagógy, bez všetkého, sama. Keď sa niekto chcel ku nej priblížiť a videl, utiekal. Ona sa nemohla, keby sa ona ku niekomu chcela priblížiť, utiekajú od nej. A hneď by na ňu začali kričať, nečistá, nečistá. Veľký problém. Počuj, nikto jej nevedel pomôcť. Biblia hovorí, že všetko, čo mala. Biblia hovorí dokonca Marek, 5. kapitola, trošku detailu dáva, že mnoho utrpela od lekárov.
ktorí to robili ešte horšie. Všetko, čo mala, všetké peniaze, čo mala, investovala do toho, aby bola nejako zdravá. Ale všetko, o čo sa snažila, Biblia hovorí tu, že bolo ešte horšie a horšie. Čím viacej sa snažila to napraviť, aby bola zdravá, chodila na konzultácie, obvodný lekár, špecialista, súkromná nemocnica, alebo čo ja viem, nič a nikto jej nevedel pomohnúť. Vieš, brada, sestra, v takejto beznádeji sa môžeme niekedy aj my ocitnúť. Možno si v manželstve, poviem to, možno si v manželstve, kde sa trápite, ste na pokraju rozvodu, možno ste sa trápite, neviete prísť k pokoji, neviete prísť k radosti, neviete jednoducho, možno sa snažili ste sa poradenstvo pastorom, so starším, alebo možno ste sa snažili terapie, alebo ste sa snažili o čo ja viem, modliť sa spolu viacej, postiť sa za to, ale nevidíš zmenu vo svojom manželstve. Možno sú to rodiny, ktoré sa trápia, deti sú vo svete a čokoľvek robím, nepomáha to. Ale čím viacej sa snažím, viacej všetko pokazím. Prečo je to tak? Čím viacej sa modlím, postím a nevidím, že by niečo sa menilo. Vieš čo, investujem peniaze, dovolenky pre rodinu, aby boli spolu, aby sme to nejako dali dokopy. Aby sa možno vzťah medzi dcérou a mamou alebo medzi synom a otcom nejako spravili, ale nedá sa. Možno tu niekto trpí chorobou. Chronická choroba, vyskúšal si všetko, všetkých lekárov, išiel si aj k súkromným lekárom, vieš čo, išiel si počuť, že do iných krajín, či Turecko, či Nemecko, či na Slovensko späť, ale nevie ti nikto pomôcť. Brada, sestra, neviem, koľko peňazí, koľko námahy, koľko modlitieb, alebo koľko naozaj toho, čo si chcel urobiť a prosil si druhých, aby ti pomohli. Neviem, koľko toho si toho premarnil. Neviem, koľko peňazí si dal na cestovanie. Neviem, koľko peňazí si dal do súkromných lekárov, do poradenstiev, CDčka, terapia, alebo čo ja viem. Lebo toto je vo svete. Vieš, keď niekto trpí depresiou, alebo panickým strachom, manželstvo je na rozpade, tak tam idú tisíce a tisíce libier do terapii, do cestovaní, cestujú za rôznymi ľuďmi, guru nejaký, ktorý im pomôže, alebo to ten, hej? Vieš čo? Ja ti poviem jednu vec. Táto žena to vyskúšala všetko. Všetko to vyskúšala. 12 rokov skúšala. 12 rokov. A keď už prišlo do bodu, už nemám ani peniaze, už nemám ani koho prosiť, som vytlačená za mesto, tak si povedala, chcem sa dotknúť Ježiša. Biblia hovorí, Marek 5. kapitola hovorí o tomto jednom peknom detaile, že počula o Ježišovi. Každý príbeh, ktorý som doteraz slúžil z tohto evanjelia, každý jeden z nich počul o Ježišovi a tak prišiel k Ježišovi. Brada, sestra, je veľmi dôležité, aby si hovoril o Ježišovi, aby ľudia mohli počuť o Ježišovi. Je tak? My musíme začať hovoriť o Ježišovi. Keď povieš svoje svedectvo, ako ťa Boh uzdravil, ako ťa Boh oslobodil, ako ti Boh dal nový život, ty keď o tom začneš rozprávať, ľudia, ktorí to nemajú, dostávajú nádej. Hovoria si, tento Ježiš má moc. To není ako ten lekár, alebo ako to poradenstvo, alebo ako to cenečko, ktorý mi hovorí, aby som niečo hovoril, aby som... Nie. Ježiš, keď prehovorí, Ježiš hovorí v moci, haleluja. Počuj, brada, sestra, ona prichádza zo zadu. Nemohla prísť zo spredu. Nie kvôli tomu, že by bola žena, že nemôže sa stretnúť s Ježišom, lebo vidíme, že mnohé ženy sa stretávajú s Ježišom a Ježiš sa im venuje. Ale počuj, ona nemohla, lebo by bola označená. Ona tam bola potajomky, inkognito. Nikto nech o mne nevie. Rozumieme si, veľký zástup tlačia sa na Ježiša. Ona ide, zozadu chce prísť, aby ju nikto, lebo keby ju niekto videl, keď tam bol Jairus, tak tam pravdepodobne boli ďalší 20-30 farizejovia.
A pozri sa, keby ju tam niekto z nich videl, hneď by na ňu začali kričať. Nečistá, nečistá! Choď prestať ďal, nedotýkaj sa ho! Ó, brada, sestra, prichádza mi jedna vec. Aj keby sa táto žena dotkla Ježíša, bol by Ježíš nečistý? Prečo nie? Halelujá. Lebo je svätý a čistý a je 100% Bohom a jeho nikto nemôže znečistiť. Brada, sestra, halelujá, amen, daj mu slávu. Ó, sláva ti, Pane. Ó, prichádza mi tento príbeh. Izaiáš 6. kapitola. Ó, Izaiáš je v Božej prítomnosti, jeho hriešnosť je osvetlená. A hovorí, som muž nečistých perí, som hriešný. Prichádza anjel a bere žeravé uhlie a dotýka sa jeho perí, hovorí, si čistý. Brada, sestra, či to žeravé uhlie bolo potom nečisté? Nebolo. Ježíšova svatosť, Ježíšova čistota je väčšia ako každá nečistota, ako každý hriech, ako so všetkým, s čím bojuješ. Ježíšova čistota, haleluja. Ó, sláva ti, Pane. Ó, sláva ti, Ježíš. Mala nádhernú vieru, nie tak? Mala nádhernú vieru. Ona verila, že nemusí sa ho dotknúť telesne nejako, že sa dotkne jeho tela kosti, ale stačí okraj jeho rúcha. Ona sama vedela, že sa ho nemôže dotknúť, lebo nechcela ho znečistiť. Ona sama vedela, že sa to nepatrí pre židovku toto urobiť. A ešte nie rabinovi, majstrovi, nejakému učiteľovi. Ona prichádza zo zadu inkognito, nikto o nej nevie. Predstav si, pretlačila sa. Jak počula o tom, že Ježíš je v meste, že sa veľký zástup chystá, videla šancu. Videla šancu, dostala nádej, počula o príbehoch, počula, ako Ježíš uzdravuje, ako odpúšťa ženám. Že Ježíšovi není problém odpustiť, dať novú nádej, nový život žene. Vieš, v tom čase ženy boli trošku dole. Kresťanstvo dvihlo ženu a hodnoty žen. Amen. Vieš, táto žena, vytlačená za mesto, počula o Ježišovi, prichádza do mesta. Celé mesto je pri Ježišovi. Super šanca. Počuj, ona ide, vidí farizejov, vidí zákonníkov, skrýva sa. Možno v tom čase hneď začala krvácať. Zakryla sa, aby to nikto nevidel. A možno tam bol jeden farizej. Ja teraz mám taký prítom, to jak by film som pozeral. A on ju spoznal. A ona musela rýchlo, vieš čo to je, rýchlo sa pretlačiť a normálne mám pred očami, akoby, že skočí a tak, ako padá na zem, sa dotkla okraju jeho rúcha. Brada, sestra, Biblia hovorí jednu vec, že ak sa pretlačila a ak sa dotkla jeho rúcha, len okraju, počuj, hneď zažila uzdravenie. Okamžité uzdravenie. Biblia hovorí, Marek hovorí o tom, že ten krvotok vyschol. Halelúja. Ó, brada, sestra, neviem, ako niekto môže pocítiť vo svojom tele, že keď krvácaš a ty to cítiš a naraz to vyschne, naraz jednoducho sa to stratí, prameň už je zatvorený. Ó, brada, sestra, neviem, či tomu rozumieme, ale Pán Ježiš je Bohom nad každou chorobou, nad každou bolesťou. Halelúja. Ó, sláva ti, Pán. Okamžité uzdravenie. A preto ja som veľký veriaci, že Pán Ježiš je Jahve Rafa, Boh uzdravenia. Haleluja. Ó, sláva ti, Pane môj. Predstav si, čo táto žena zažíva. Ona tam ostáva na zemi 12 rokov trápenia. 12 rokov, dlhých rokov. To není 12 dní, alebo 12 hodín. To je 12 rokov. Nemohla byť s ľuďmi.
vytlačená, označená. Počuj. Zažila uzdravenie, trápenie, teraz vie, že trápenie je preč. Teraz vie, že už sa nemusí trápiť, bude prijatá. Predstav si, akú radosť tu tá žena zažíva. Bude môcť prísť späť do synagógy a tam je aj Jairus, aby to urobil. O, brada, sestra, ona spoznala, že už je dosť samoty, oddelenia od ľudí a môžem byť späť v spoločnosti. Pán jej dáva nový život. Ježíš sa obrátil k zástupu, Biblia hovorí. Ježíš sa zastavil. Zastavil sa. Predstav si, oni išli. Oni mali nejaké to tempo. Predsa len Jairusova dcera umiera. A Ježíš jej chce pomôcť. A Jairus je tam a povie, poďte rýchlo, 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 rýchlo. A ponáhľajú sa, ale naraz Pán Ježiš sa zastaví. Zastavil celý zástup. A hovorí, niekto sa ma dotkol. Lukáš nám ukazuje detail, že jeden z tých, ktorý bol drzý, bol Peter. A hovorí, Ježiš, čo myslíš, že každý sa tlačí, každý sa ťa dotýka. O, Ježiš povedal jednu vec, ktorá sa mi páči. Nie. Ja som pocítil, že sila zo mňa vyšla. Brada, sestra, počuj. Viera. Keď máš vieru, nádej a očakávanie, že Boh ti bude viesť pomoc a že On je stále Bohom a bude sa ho chcieť dotknúť. Viera vie priťahnuť zázraky. Viera vie priťahnuť tvoj zázrak. Na akýkoľvek čakáš, či je to uzdravenie, oslobodenie, či je to možno bojuje s nejakým zlozvykom, čokoľvek to je. Keď čakáš na zázrak, musíš mať vieru. Je tak? Keď sa chceme páčiť Bohu, musíme veriť, že Boh je. Bez viery sa nemôžeme páčiť Bohu. A každý, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že Boh je. Brada, sestra, o, počuj. Ježíš sa nepýta, že kto sa ma dotkol, lebo by, že nevie, kto sa ma dotkol. On je Bohom, vševedúci Boh. On je vševediaci, on všetko vie, tak ako Natana videl pod figovníkom, tak videl, že táto žena sa ho dotkla. Aj keď málo kto videl to, Ježíš to videl. Pocítil, že sila z neho vyšla. Počuj. Pán Ježíš nevolá, kto sa ma dotkol, aby ten, kto príde dopredu, aby ho odsúdil. Aby povedal, prečo sa ma dotýkaš? Alebo, že pocítil, že je nečistá. Vidíš? Mnohí si toto mysleli na tom mieste. Jej, ona sa ho dotkla. A kto sa ma dotkol? Vieš čo, Ježíš tu úplne jednoducho ukázal úplne iné myslenie. Vieš, Jairus, ktorý tam bol, ktorý ju pravdepodobne prehlásil za nečistú a z celého mesta a celé mesto ovplyvnil, aby ju vyhnali. On tam bol a mohol by začať kričať, nečistá, nečistá. Ale počuj, Ježíš ako kráľ a pán a ako Boh neba a zeme ju teraz ide robiť jeden rituál. Jeden rituál. Očistenia. Halleluja. Počuj, táto žena je tam, Ježíš sa pýta, kto sa ma dotkol? Zastavil celý zástup, urobil z toho veľkú scénu. Nie kvôli tomu, že by ju chcel odsúdiť. O, ta jak ty nečistá sa ma môžeš dotknúť? Boha na zemi. Nehambíš sa. Nie. Počuj, Ježíš povedal, kto sa ma dotkol? Ona, Biblia hovorí, počuj, Marek aj Lukáš o tom hovorí, že trasúc sa so strachom, lebo oni vedeli, kto je. Ona bola označená za nečistú. So strachom prišla dopredu. Na kolenách, Biblia hovorí, na kolenách. Ďalší človek, ktorý sa skláňa pred Bohom, ale ktorý nie je nikto a nič. Počuj, skláňala,
na kolenoch pred Pánom a hovorí, ja som to bola. Ja som to bola. Počuj, ona potom hovorí celý svoj príbeh Ježišovi. Celý svoj príbeh povedala Ježišovi. Keď tam bola 5-10 minút, Ježiš ju vypočul. Aj keď sa ponáhľal do domu Jairusovo, pomoc jeho dcere, Ježiš vedel za potrebné vypočuť túto ženu, ktorú nikto nepočúval 12 rokov. Chcem ti povedať, keď budeš volať na Pána, a hovorím ti to s celou vierou a viem, o kom rozprávam, viem, poznám svojho Boha, keď budeš na ňo volať s celým svojim srdcom, On ťa vypočuje. On ťa vypočuje. Brada, sestra, táto žena je tam a Ježíš si vypočul celý tento príbeh. A Ježíš je v úžase. Ježíš je pozbudený. Ježíš, vieš čo, ja vidím v Biblii, v Evanjelii, keď vidí niekto, kto má vieru, Ježíš je šťastný, Ježíš je pozbudený. A hovorí, o dcera, o brada, sestra, teraz začína proces očisťovania pre ňu. Ona nebolo nikoho dcera. Ona nebola nikoho dcera. 12 rokov nebola dcera ani svojej matke, ani svojmu otcovi. Ani dcerou Jairusa ako predstaveného synagógy, ako pastora, nikomu nepovedal, hej, ona nebola nikoho dcera. Nebola nikoho sestra. O, brada, sestra, sláva ti, Pane môj. Ona sa veľmi bála. Prišla a myslela si, že Ježiš ju odsúdi. Že Ježiš jej povie, ty nečistá, ty sa ma dotýkaš. Ale Ježiš ju nazval dcerou. Halelúja. Ježišova čistota a jeho svatosť bola silnejšia ako jej nečistota a čokoľvek jej trápalo. Halelúja. Všetci sa na ňu pozerali a počúvajú tento príbeh. A veľa, veľa ľudí z toho zástupu, celé mesto ju poznalo, že bola nečistá, ona sa tam trasie. A keď si všimneš, boli tam dvaja ľudia, ktorí pokľakli pred Ježišom, ktorí potrebovali pomoc. A videli Ježiša ako jedinú nádej. Jairus, predstavený synagógy. Významný a vážený muž v celom meste. A dcera, potom dcera, ale žena, ktorá 12 rokov trpela krvotokom a bola významná, bola veľmi významná, ale pre svoju chorobu a nečistotu. Jairus nepozeral na svoje postavenie a pokľakol pred Pánom Ježišom. Aj keby ho to stálo všetko, svoju službu, všetko, lebo moja dcera je viac ako moje postavenie. A zároveň ani táto žena tiež, keď tam je na kolenách pred Ježišom, ona si prežíva hanbu. Tak ako Jairus. A veľa ľudí tam na tom mieste sa za ňou hanbili. Ako ty, ako predstavený synagógy, náš pastor sa môžeš kláňať niekomu, o ktorom my hovoríme, že je sektár a že je falošný učiteľ. A ty sa ideš kláňať. Vieš, v jednej veci si Jairus ako predstavený synagógy a táto žena, ktorú Jairus označil za nečistú, boli veľmi podobní. Veľmi podobní. Obaja spoznali, že Ježíš je ich posledná a jediná nádej pred katastrofou. Katastrofa je, že Jairusovi zomrie dcéra. To sa aj stane. A ďalšia katastrofa je, že tejto žene nikto nedovolí prísť pred Ježiša a vyhnajú ho a už premarní svoju šancu. Brada, sestra, chcem ti povedať, ona sa našla vo v tom správnom zástupe. Aj Jairus bol vo správnom zástupe.
zástup okolo Ježíša je ten dobrý zástup a ten správny zástup. Nasleduj s týmto zástupom Pána Ježíša a keď tam budeš s vierou, budeš mať priestor pre zázrak. Budeš mať priestor pre svoj zázrak. Pán Ježíš ju nazval dcérou. Pán Ježíš jej navracia identitu dcéry. Zase ju prija. Počuj, toto je Boh na zemi. Toto není nejaký prorok, toto není nejaký, počuj, ten spevák zo synagógy, kňaz Levita, ktorý nepomôžu aj keby čo. Ale toto je Boh na zemi. Toto je niekto, kto sa prirovnal k roli milosrdný Samaritán. Lukáš 10. kapitola. Vyskúšam. Prišiel mi tento príbeh. Brat a sestra, zákonník prichádza k Ježišovi a hovorí, čo mám robiť, aby som bol spasený? Ježiš mu hovorí prvé dve prikázania, on hovorí, toto robím od mladosti. On hovorí, ale kto je môj bližný, zákonník sa pýta, aby ho pokúšal. A Ježiš hovorí ten krásny príbeh. A hovorí, jeden muž sa vydal na cestu z Jeruzalema do Jericha. Možno aj ty si tak. Opustil si Božiu prítomnosť, Jeruzalem symbol Božej slávy, Božej prítomnosti. A Jericho je a vždy je chápané ako symbolom zla a tmy. Možno si bol zbitý, možno si bol strápený, napadli ťa lotrovia, zbili ťa, ponechali ťa polomŕtvého na zemi. A pozri sa, od mnoho ľudí sme potrebovali pomoc. Možno od mojich rodičov som potreboval pomoc. Možno od svojich prarodičov, od svojej rodiny. Možno od niekoho, kto má nejaký náboženský titul, ako jeden kňaz, ktorý keď ho videl, obišiel ho. Prostredník medzi Bohom a človekom, kňaz, ktorý je každý deň v chráme a slúži po boku veľkňaza, obišiel potrebu. Levita, chválič v chráme, ktorí niesli archu zmluvy a slávu Božiu na svojich ramenoch. Obišiel potrebu. Ale Samaritán, polovičný pohan, toto je niečo, čo nedáva zmysel človekovi. Niekto, kto má náboženské pozadie, niekto, kto pozná pravdu, vie obísť človeka, ktorý potrebuje pomoc. Ježiš taký není. Vidíš to? Pred Ježiša prišiel Jairus na kolenách, predstavený synagógy. Kňaz Levita, niekto s náboženským pozadím. Ale je tam aj žena, ktorá by bola chápaná ešte horšie ako tento Samarita. A potrebuje pomoc. Počuj, čo robí tento Samaritán? Biblia ukazuje na to, že ho dvihol, že očistil jeho rany vínom, pomazal ich olejom a potom ich zaodil, obviazal. Vieš, to je niečo, čo Ježiš môže urobiť dnes na tomto mieste. Keď potrebuješ pomoc vo svojom trápení a všetko si vyskúšal. Vyskúšal si to svojimi peniazmi, vyskúšal si to so svojim vplyvom, vyskúšal si to pýtať si od rodičov, vyskúšal si to s lekármi, vyskúšal si to ešte neviem s kým, ale vidíš, že situácia je len horšia a horšia. Ja ti chcem povedať, že je niekto, komu záleží na tvojom probléme, je niekto, kto vidí tvoje trápenie a je niekto, kto ti rozumie. Máme veľkňaza, ktorý nám rozumie. Táto žena 12 rokov Ježíš mal autoritu a moc uzdraviť túto ženu. Nemusel sa jej ani dotknúť. A táto žena mala vieru, že sa nemusí dotknúť, lebo počula o stotníkov syn, sluha, že Ježíš ani nemusel prísť do jeho domu. A povedal len slovo. A ten stotníkovo sluha bol zdravý.
tak ona mala vieru, ja nemusím sa ho dotknúť, ani on mňa sa dotknúť nemusí a ani nemôže, lebo som nečistá, mne stačí sa dotknúť okraja jeho rúcha. Toto je nadprirodzená viera. Toto je dar viery. Toto je niečo, čo keď potrebuješ, keď potrebuješ práve teraz dotyk pánov, keď potrebuješ dotyk, zázrak, keď máš problém, máš trápenie, potrebuješ pomoc, treba ti vieru a treba ti očakávanie. Brada, sestra, už končím, Lacku, môžem poprosiť. Ježiš je naša živá nádej. Amen. Ježiš je naša živá nádej. Amen. Halelúja. S akým zástupom ideš? Pýtam sa ťa na tomto mieste. S akým zástupom ideš? Táto žena, jej sa dostalo uzdravenia kvôli tomu, že bola v tom správnom zástupe, ktorý nasledoval Ježíša. Nasleduj Ježíša. A vieš čo, môžeš byť aj v tom správnom zástupe. A vieš o tom, že nemusíš nasledovať Ježíša. Sú ľudia v zboroch, ktorí sú v zástupe, ale nenasledujú Ježíša. Nasledujú pastora, nasledujú toho brata, alebo nasledujú len svoje túžby, alebo chcejú kariéru, chcejú postavenie. Prečo nasleduješ Ježíša? A chcem ti povedať, niekedy musíš pretlačiť a prekonať aj svoju hanbu na to, aby si sa dotkol pána. Nemám čas ísť k Jairusovi a to, čo sa stalo jeho dcere, možno na druhý krát. Ale chcem ti povedať, že keď máš vieru, máš očakávanie, jak sme hovorili, čokoľvek to je, akékoľvek trápenie, akékoľvek choroba, rodina, manželstvo, čokoľvek to je, ja viem a verím, že Boh je tu, ale musíš pretlačiť. Musíš prekonať hanbu. Musíš pretlačiť zástup. Musíš pretlačiť to, čo je medzi tebou a Bohom. Musíš odstrániť niektoré veci. Niekto je na tomto mieste a potrebuje sa stretnúť s Ježišom. S takýmto radikálnym spôsobom. Možno chodíš do zboru roky a doteraz nevieš, čo vôbec chceš. Potrebuješ sa stretnúť s Ježišom. Lebo keď Ježiš sa s niekým stretol, kedykoľvek, dal mu povolanie. Dal mu a povedal mu, čo má robiť. Keď potrebuješ a nevieš, čo za sebou, a už roky chodíš, a potrebuješ sa stretnúť s Ježišom, Ježiš je tu. Niekto je na tomto mieste a potrebuje sa pokloniť pred Ježišom. Už dosť si pozeral na svoje postavenie. Už dosť tvoje postavenie a tvoj vplyv a to, kto si ty a čo si ty, ti bráni, aby si sa stretol s Ježišom. Brada, sestra, dajme všetko stranu. Čo som ja, kto som ja, aké postavenia, nie som nikto a nič a ty nie si nikto a nič. Pokloňme sa pred Ježišom. Chod na kolena pred Ježišom. Sklon svoj život pred Ježišom a povedz, tu ho máš. Tu je môj život. Je tu niekto, kto potrebuje zázrak a ja verím, ja sa ťa nemusím dotýkať ani nikto z nás. Ale ty sa dotýkaj neba svojou vierou. Viera je jedna krásna vec. Nebo si všíma vieru. Vieš, Pavol bol na jednom mieste a videl jedného chorého. A on videl, že mal vieru. Mal slovo známosti o tom, že on má dar viery. Prosím pána, nech máš dar viery, aby si sa vedel dotknúť pána. A počuj, keď sa ho vieš dotknúť svojou vierou, Biblia hovorí, keď ty sa priblížiš k nemu, on sa priblíži k nám. Keď ty sa dotkneš jeho, on sa dotýka teba. Halleluja.
Ježíš jej navrátil identitu. Povedal jej, dcéra moja. Sú tu ľudia, ktorí potrebujú byť dcérou alebo synom Pána. Sú tu ľudia, ktorí si ani nie sú istí, či sú vôbec dcérou alebo synom Božími. Ja ti chcem povedať Ján 1.12. A tí, ktorí prijali Pána, dali moc a právo sa stať Božími deťmi. Brada, sestra, nedáva mi zmysel, aby sme chodili 10 rokov do zboru a neviem, či som spasený. Urob radikálne rozhodnutie. Urob radikálne rozhodnutie. Haleluja. Spravodliví majú utrpenia veľa, hovorí Žalm 34.20. Počuj, ale Pán ich vyslobodí zo všetkých. Haleluja. Zatvor svoje oči a podvini svoju ruku na tomto mieste. A prijmi toto slovo. Spravodliví majú utrpenie veľa, ale Pán ich vyslobodí zo všetkých. Haleluja. Sláva ti, Ježiš. Brada, sestra, postavme sa na tomto mieste. Haleluja, Ježiš. Sláva ti, Pane môj. Sláva ti, Ježiš. Brada, sestra, keď je tu niekto, kto má vieru a potrebuje zázrak vo svojom živote, možno bojuješ s nejakou chorobou, s nejakým zlozvykom, s niečím, čo ťa brzdí, s nejakým osteňom. Brada, sestra, keď máš vieru a bojuješ s niečím, dvihni svoju ruku. Môžeme zatvoriť svoje oči a dvihni svoju ruku. Chcem ťa poprosiť, keď máš vieru, príď dopredu, budeme sa za teba modliť. Halleluja. Keď je tu niekto, kto sa potrebuje skloniť pred Bohom a nepozerať na svoje postavenia a chceš so mnou klaknúť pred Bohom, príď dopredu, chcem sa s tebou modliť. Keď je tu niekto, kto si hovorí, už dosť tohto nečistoty, už dosť trápenia, potrebujem Ježiš riešenie, potrebuješ pomoc, potrebuješ dotyk Pánov, príď dopredu, brada, sestra, haleluja. Sláva ti, Ježiš, sláva ti, sláva ti, sláva ti, Pane môj. Tvoje víťazstvo dána ti je všetká moc na nebi. Haleluja. Poprosil by som služobníku, aby sa prišli modliť. Haleluja. Sú tvoji vlastní. Sláva ti, Pane. Sláva ti, Kráľu kráľ. Dána ti všetká moc.
I'm not.
tu. Gloria tu que te va a amarode. Gloria tu que te va. Gloria tu que te va. Gloria tu que te va a amarode. Gloria tu. Tebe patrí chvála, čest
aj sláva, podvíjme svoje ruky a chváľme svete Tebe, Pane, chváľme. Čest aj sláva, podvíjme svoje ruky a chváľme. A chváľme sveté meno, lebo Ty si Pán, veľké veci robíš nám, nikto nie je. Nikto nie je ako Ty, lebo Ty si Pán, veľké veci robíš nám, nikto nie je. Podvíjme svoje ruky. Tebe patrí chvála, ó, sláva Ti, Ježiš. Podvíjme svoje ruky a chváľme sveté meno. Zavolepe nás! Za kamion má Andro Ježiš, za kamion má Andro Ježiš. Sláva Ti, Pane. Sú tu ľudia, ktorí chcejú prijať Pána do svojho života ako svojho osobného Pána a Spasiteľa. Kto to je? Dvihnite svoje ruky. Kto to bol? Nech to bol. Tu vpredu? Nie?
okej, okay, okej, okay, v pohode. Ďaká Bohu, okej, okay, prijali pána. Dobre, super. Bratia a sestry, bolo mi cťou, nech ťa pán požehná. Aleluja. A kde je Arpi? Arpi ho hľadám. Čo je? Nech sa páči. Aleluja. Aleluja. Medzi tým, keď na džáne panová večera, tak je k prala de šále zvičina vade anglal. Af prala, af. A da pral avla ke mande, a penja mange že vare sa vi peň. Zmodlím vás, váš leskýri romni. A kam ste penul za tu? Mi ste lážal pes romnileské naštia čelas pári, he? No a penul obavľa ke mande, že pes modlin las vare sa vypeň a zistím davri, že Boh urobil zázrak, že romnileské pári. Amen. Nech to slaví našho pána. Aleluja. Amen. Amen. OK. Amen. Náš Boh je Boh všetkých. Of, hina maro krális, odaso man už nabirinel a maro del birinel. A preto, bratia, chceli by sme pristúpiť ku panovej večeri a medzi tým, keď na džáne panová večera, kam avte pregenel, andal 1. Korinským 11, 24 až do 27, kaj penel Olaf, a keď dobrečil, lamal rekou, vezmite, jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás vydáva. To činte na moju pamiatku. Podobne po večeri vzal aj kalich a riekol, tento kalich je nová zmluva v mojej krvi. To činte, kedykoľvek budete piť na moju pamiatku. Lebo kedykoľvek by ste jedli tento chleb a pili zo kalicha, zvestujete smrť panovu, kým nepríde. Preto kedykoľvek by ste nehodne jedli chleb alebo píli zo skalicha panova, previnite sa proti telu a krvi panovej. Čiže kangirio, kam ste pristúpinel, anglale panova večera. Te džanes prada tán, že stajit kým vyrovníme savoro, čo dá tie blízke, alebo tíra rodina. Te džanes savoro in mište, tu te odel. Šajame sa da džives pristúpines, angle panova večera. A te džanes, že vare som egane tíro dživipen, alebo keď si dneska počul Božie slovo, a si robil rozhodnutie. Aba da džives. Angle panova večera. Šaj po mangloma zle pralen. Te džan paže panova večera. Džan prala, džan. Amen, amen. No la sabe kamen, tu men tel učas pre panova večera. Šajven. Jek sera, di sera. A jek kadi sera. Te lauda. Love.
ťa. Aleluja. Amen, Bože, nimen kangerie. Paj teraz ve Kristovské hebaška da tánu i šajka de ačav. Vyžíme sa k zbierke. Ako vieme, bolo účasť na Bože slovo, ale aká na veľa účasť pre zbierka. A kam ňom má sčate pregenel a dále Biblia. A dalo druhá korinským som penel Olav. Každý tak, ako ste si umienili v srdci, nie z nevolov, alebo donútenia, lebo ochotného darcu miluje Boh. A pača peňa prále, oj, hetume sa na de ochotné darca sa ve kameň, te avela, te pristupine v Anglele zbierka, bio datume pomán kromas, sako ťaval peskere ochotné i leha. Takže môžete pristúpiť zbierke. A ja sa budem modliť. Modlím sa, Pane, za každú zbierku, Pane, a za každé jedno ochotné srdce, metke pajkera v dade raja. Vašo dá, Pane, ole žehnine za pírave zangerojilo, Pane. Ja sa modlím a žehnami, Pane, aby boli naozaj, Pane, ochotným srdcom, Pane, a ich srdca nech sú požehnané na Božiu slavu, aby Ty si sa oslavil, Pane, do každého života. A verím, že si spravodlivý a verný Boh a že Ty vidíš ich srdcia, ako dávajú, Pane, a Ty si ten, ktorý neostáva dlhý nikomu, ale Ty ich požehnáš, Pane, na slavu Božiu. Haleluja. Amen.